Vítajte. Dnes sa pozrieme na niečo naozaj fascinujúce, a to je prepojenie umelej inteligencie, AI a sveta kryptomien. Áno, je to téma, ktorá teraz veľmi rezonuje. Máme k tomu aj celkom zaujímavé podklady, ktoré nám ukážu, ako AI, hlavne tie veľké jazykové modely, už teraz zasahujú do krypta. Presne tak. A skúsime si to priblížiť na konkrétnych príkladoch od, povedzme, analýzy nálad na trhu až po celkom nové platformy ako Virtuals alebo Eliza. A vysvetlíme si aj, čo sú vlastne tí AI agenti však a čím sa líšia od botov, ktorých už možno poznáme. Určite, to je dosť dôležitý rozdiel. Tak fajn, poďme na to. Keď sa povie AI, umelá inteligencia, čo si pod tým máme dnes predstaviť? Väčšine asi napadne ChatGPT. Hej, to je dobrý príklad. ChatGPT je postavený na veľkom jazykovom modeli, teda LLM. Ale všeobecne AI môžeme chápať ako software, ktorý sa dokáže učiť a robiť nejaké rozhodnutia na základe dát. Nie je to len o pevných pravidlách. A tie LLM, ako fungujú? Tie sú trénované na naozaj obrovskom množstve textu a ich hlavná úloha je vlastne predpovedať, aké slovo alebo token príde ďalej v texte. Je to ako keby veľmi sofistikované doplňanie textu na základe štatistiky. Rozumiem. Takže štatistika. Nie vedomie? Ako sa toto teda využíva v kryptomenách? Spomínal si analýzu sentimentu. Áno, LLM sú v tomto celkom silné. Predstav si to množstvo dát na Twitteri, teda X, Telegrame. AI ich dokáže spracovať a vyhodnotiť, aká je nálada okolo nejakého projektu. Čiže či sú ľudia optimistickí alebo pesimistickí? V podstate áno, ale ide to hlbšie. Nie je to len plus alebo mínus. Snaží sa pochopiť aj kontext, možno iróniu a dokonca aj to, či ten človek, čo to píše, má nejakú históriu, či je dôveryhodný. Je to komplexnejšie. To znie užitočné. A čo bezpečnosť? Vo videu boli spomenuté audity smart kontraktov pomocou AI. Hej, aj to je zaujímavá oblasť. AI, často zase LLM, vie prejsť zdrojový kód kontraktu, napríklad bežného RC20 tokenu, a hľadať tam známe bezpečnostné diery, nejaké logické chyby. Alebo podozrivé funkcie, ktoré by mohol majiteľ zneužiť. Presne. Napríklad nejaké skryté owner functions. Samozrejme, funguje to lepšie pri jednoduchších, štandardnejších kontraktoch. A často potrebuje viac informácií, nielen ten samotný kód. Čiže nenahradí to úplne človeka? Skôr pomôže? Určite. Je to skvelý nástroj na takú tú prvú, rýchlu kontrolu. Ale komplexný audit, tam stále treba ľudský pohľad a skúsenosť. Dobre, a teraz ten rozdiel. AI agent versus trading bot. V čom je ten hlavný rozdiel? Toto je fakt kľúčové pochopiť. Klasický trading bot, povedzme Maestro, Banks a Gunbot, tie, čo ľudia používajú na sniping, na rýchly nákup. Jasné, hneď po štarte. Presne. Ten bot len vykonáva presne to, čo mu naprogramuješ. Ak cena klesne o X, predaj. Ak vyjde nový token, kúp. Ale AI agent, ten má prvok autonómie. Autonómie? Ako to myslíš? No, že sa dokáže sám rozhodovať na základe cieľov, ktoré má a dát, ktoré dostáva. Aj v situáciách, ktoré neboli presne naprogramované. Učí sa a prispôsobuje. Bot len vykonáva, agent sa rozhoduje. Aha, takže agent má určitú slobodu v rozhodovaní, to je zaujímavé. A vidíme už takýchto agentov napríklad pri správe komunít? Určite áno. Už teraz sú AI boti, čo zvládajú základnú komunikáciu, postujú novinky, odpovedajú na jednoduché otázky na Twitteri alebo Telegrame. Ale potenciál je asi väčší však? Obrovský. Predstav si AI agenta, ktorý by vedel riadiť celý marketing alebo komunitu 24/7, reagovať na aktuálne dianie, prispôsobovať stratégiu. To už naznačili aj staršie projekty ako AI XBT alebo Truth Terminal a ich Goat Token. Tam bol vidieť záujem ľudí interagovať s takouto AI. Poďme teraz na tie konkrétne platformy. V podkladoch sa dosť hovorilo o Virtuals. Čo to presne je? Virtuals je to naozaj zaujímavá platforma. V podstate sa snaží sprístupniť tvorbu AI agentov bežným ľuďom. Môže si tam relatívne jednoducho vytvoriť vlastného AI agenta. A aj ho tokenizovať. To tam bolo spomenuté. Presne. To je tá kľúčová vec. Tokenizovať ho. Trochu to pripomína mechanizmus bonding curves, aké sú napríklad na PumpFun. Cena tokenu toho agenta rastie s tým, ako ľudia do neho investujú.
Čiže môže špekulovať na úspech alebo popularitu nejakého AI agenta. Takže si vytvorím agenta, ktorý napríklad sleduje signály na trhu a ľudia môžu kúpiť jeho token. Ako sa tam tí agenti tvoria? Majú tam framework, volá sa to Game. Umožňuje to konfigurovať aj cez klikačie rozhranie, ale aj písať vlastný kód, ak si technicky zdatnejší. A platforma sa postará aj o vytvorenie toho tokenu. A na čo sa to najčastejšie používalo? Zdá sa, že hlavne na tvorbu rôznych Twitter botov a podobných automatizovaných úloh. Ale je pravda, že tie zdroje spomínali, že zo začiatku, keď bol okolo toho veľký hype, tá platforma možno pôsobila tak trochu nedokončene. Ale záujem bol aj tak veľký. Zaujímavý koncept. A existuje k tomu aj nejaká alternatíva? Spomínala sa ELIZA. Áno. ELIZA je ďalší framework, ale ten je, povedal by som, viac zameraný na vývojárov. Poskytuje moduly, knižnice na stavbu AI agentov, ale vyžaduje si viac programovania. A tam nie je tá tokenizácia taká priamočiara? Pokiaľ viem z tých podkladov, tak nie. Nespomínala sa tam taká natívna, jednoduchá tokenizácia ako pri Virtuals. Ale dali tam zaujímavý príklad, že by si mohol vytvoriť digitálny klon svojho Twitter profilu. Agent by sa naučil tvoj štýl písania z tvojich dát. To je celkom sci-fi predstava. Trochu hej. Dobre, takže ak by sme to mali zhrnúť. AI v krypte znamená hlavne lepšiu analýzu dát, pomoc pri auditoch kódu a hlavne ten nástup AI agentov. Presne. Agentov, ktorí majú tú schopnosť autonómneho rozhodovania. To je ten kľúčový posun oproti obyčajným botom. A platformy ako Virtuals a ELIZA vlastne otvárajú dvere k tvorbe týchto agentov aj pre širší okruh ľudí. Áno, demokratizujú túto technológiu, tak povediac. Super. Tak na záver možno taká myšlienka na zamyslenie. Čo sa stane, keď títo AI agenti prejdú od analýzy tweetov alebo správovania Telegram skupín k plne autonómnemu riadeniu povedzme celých DeFi portfólií? Alebo keď budú viesť komplexné marketingové kampane na základe analýzy trhu v reálnom čase? To je dobrá otázka. Ako to zmení dynamiku trhu? A čo keď ich pôsobenie bude na nerozoznanie od ľudských hráčov na trhu? To je asi niečo, nad čím sa oplatí zamyslieť.